Nitriansky samosprávny kraj a Múzeum Jána Tajna v Nových Zámkoch v spolupráci so spoločnosťou priateľov Tibetu v Andovciach pripravili pre verejnosť expozíciu Slobodný duch Tibetu, ktorá sa koná v čase od 9. júla do 28. augusta. Keď sme sa tak pozreli v našom centre, videli sme, že máme veľmi veľa vecí, pekných, zaujímavých vecí, ktoré ľudia nemajú možnosť vidieť, a napadlo nás, že bolo by dobré im to ukázať. Zistili sme, že je tu aj možnosť, že sa dá spraviť výstava, tak sme sa do toho obuli, že spravíme to pre ľudí, aby sa troška mohli oboznámiť s tibetskou kultúrou. Výstavná miestnosť prináša mnoho zaujímavých artefaktov spojených s tibetskou kultúrou, s ktorými sa bežný človek stretne na okolí len ťažko. Tieto veci sú všetky z východu. Chodíme každoročne na púť po svätých miestach Indie, Nepálu hlavne, a na týchto miestach sa dajú tieto veci zakúpiť, pretože aj v Indii, aj v Nepáli žije celkom rozsiahla komunita tibetských ľudí, Tibeťanov, je tam veľa kláštorov. Takže tieto veci sa tam dajú dostať a odtiaľ sme si ich aj doniesli. Počas od začiatku tých 10 rokov až do dnešného dňa postupne to všetko, čo tu môžeme vidieť, je odtiaľ, aj keď ani zďaleka to všetko nie je. Keďže sa na výstave nachádza mnoho zaujímavých vecí a artefaktov, vybrať tie najzaujímavejšie je naozaj ťažké. Pre mňa možno najzaujímavejšie, alebo také zaujímavé by bolo, keby som sem prišiel, tá časť, kde sú tibetské rituálne nástroje. Niektoré sú veľmi zaujímavé, vyrobené do zaujímavých materiálov a to by ma tak celkom zaujalo, ale určite by ma zaujali aj tie tradičné tibetské texty, ktoré tu máme. Oltárik, ak tu máme spravený tradičný oltárik a kláštor, samozrejme kláštor je o dosť väčší. Podľa mňa každý si nájde niečo, čo ho zaujíme, upúta, možno aj zarazí, že fíha, že takéto niečo. Tibetská kultúra je tibetský spôsob premeny zla na dobro a ošklivého na krásno. Centrami kultúry sú kláštory, významnými zložkami tibetská literatúra, mystika, lamaizmus a samozrejme spojitosť s buddhizmom. Možno by som povedal, že buddhizmus ako taký ani nie je náboženstvo. Ono sa radí medzi aj neteistické náboženstva, že z tohto pohľadu že nemá Boha. Človek, keď si o tom prečíta knižku, tak si myslí, že je to náboženstvo, lebo to tam píšu, je to tak zakategorizované, ale keď sa naozaj zahlbí do toho, ide pozrieť tú symboliku, ide to robiť, že o čo sa tam naozaj jedná, tak zistí, že nie je v tom náboženstvo, ale je to čisto práca zmyslov, skúmanie mysle a to, ako sa viem ozaj z hĺbky zmeniť k lepšiemu. Z tohto pohľadu by som povedal, že buddhizmus ako taký je spôsob, akým viem sám so sebou niečo spraviť, bez toho, aby som potreboval k tomu vonkajšie veci ako majetok a podobne, aby som sa tak sám znútra vedel naozaj dobre cítiť. Počas slávnostného otvorenia výstavy si mohli návštevníci vypočuť tradičnú tibetskú hudbu a pozrieť tance v podaní tibetského hostia Namďala žijúceho v Maďarsku. Múzeum Jána Tajna otvorilo svoje brány pre každého, kto by sa chcel nadýchnuť tejto pre Slovensko exotickej atmosféry. S otvorenou náručou privítajú medzi seba každého aj priatelia Tibetu z Andoviec. Je to meditačné centrum, v ktorom ľudia bez ohľadu na vierovyznanie, nárasu a tak na všetko môžu prísť a niečo sa dozvedieť o meditáciách, o tom, ako pracovať sám so sebou, ako niečo spraviť. Výstavné exponáty si je v múzeu možné pozrieť v útorok až piatok v čase od 8. do 17. hodiny a v sobotu od 9. do 13. hodiny.